V spoločnosti MoreBetter pracujem už niekoľko rokov. A myslím si, že táto spoločnosť je dobrým takým odrazovým mostíkom v kariére pre absolventov, pretože je to firma, kde môžete uplatniť svoje teoretické znalosti získané na fakulte, či už v oblasti databáz, pri Exceli alebo v účtovníctve o finančnom manažmente. Výhodou tejto firmy je, že je malá, že má rodinný charakter a že to nie je veľká korporácia, kde ste iba nejaké malé koliesko veľkého molochu, ale tu naozaj máte príležitosť byť priamo s klientami a komunikovať naozaj priamo a učiť sa pri malých zákazkách. Jednou výhodou ďalšou je vlastne lokalita, sme v Banskej Bystrici aj, čiže ak chcete ostať v regióne alebo v našom meste, tak táto spoločnosť poskytuje takúto príležitosť. A nemusíte chodiť do Bratislavy alebo nikde ďalej.